Když si chlapi u nás poperou, tak je to naše. A nebo sakerou, co na tom si máte rád. Palo Habera, Janko Koleník či youtuber Exploited. Osobnosti, ktoré si vyskúšali život na Trnávke. Najväčšou legendou je však pán Svetozár, ktorého si môžete pamätať z reportáže o volebnej kampani. A počúvajte, pozrite, čo som našiel v schránke. Tu som si to normálne odložil, počkajte. Aha, tu mám, no, najprv nám štengrovali s týmito certifikátmi modrými. A pozrite, teraz čo som tam našiel. Normálne, takéto papíriky by tam dávali, pozerajte na to. Toto som tam normálne našiel. A tak som teda tu, v mojej kajde, v skromnej útule, ale však čo chlapovi stačí, ne? Futbal sa dá kúkať aj v krčme, tam si aspoň s kamošmi. A tu nič, normálne vyspí sa tu všetko, mám tu šále, čo mi donesli kamoši, mám tu lajka, musí byť. A nič takého, no. Však hral som automaty, aj nejaké poke a také veci, ale tak nedarilo sa moc, no tak som skončil tu. Ale však dobre to je, však všetko tu mám tu aj umývadlo vzadu, všetko, vzadu je generátor, tam dávam normálne na diesel, benzín, točí sa tu, elektrina tu je, všetko. A keď tak chodím pomáhať v zime, chodíme chodníky zahadzovať solou, v lete trávu sem tam chodíme do parkov pokosiť chlapcami, potom ideme normálne do zela, tam dáme 1, 2, 3, 4, potom nejaký tukes, nejaká stávečka, tipáča, 30 €. A tak sa mi darí, ako nemôžem povedať, ja sa cítim dobre. Tu som strávil asi najviac času, normálne na tráve, akože mohol som byť ďaleko, no. Chodili normálne skauti, všetko pozerať, som bol aj kúknúť vonom, tam v Rakúsku, v Innsbrucku, aj v Salzburgu, aj do Čiech ma volali, do Bohemky, no nedarilo sa, no, nezadarilo. Lebo došiel zápas s novou dedinkou, keby to bolo dneska, si to pamätám. Tam mi dal sklzačku, zasran, hajzel a už som vedel, že konec. No už to nepojde. 3 mesiace rehabilitoval a konec sa mi. Potom som si malíček zlomil a odtedy som nemohol dobre si zavázať kopačky a to sa nedá rozviazanými kopačkami hrať. To nemáte cit potom v tej nohe. No. V 90. rokoch to tu na Trnávke nebol lepší fotbalista jak Sveťo. Ten si išiel svoje, to bola pravačka, lavačka, občas prenikol do nejakej 16-ky a to ste iba videli, jak si obišiel 4 hráčov a ženy proste z toho šaleli, všetci, aj muži. Nikto proste nedokázal byť taký dobrý jak on. No ale potom prišlo to jeho zranenie a všetkému bolo konec. Odtedy ho nikto nevidel. No a potom, keď som prestal hrávať futbal, tak som začal viac času tráviť v krčme a tam sme hrali aj karty, väčšinou teda o peniaze. No a keď už neboli peniaze, tak sme tam dávali barčo a veci a škulavý Piťo tam raz dal gitaru. No a ja som vyhral vtedy, ak sa hovorí, tak hudba ma zachránila o 5 minút 12 a tak som začal do tohto kultúráku, boli hodiny gitary, takže čo budem s tou gitarou, tak som sem začal chodiť hrávať a učiť sa. Potom sme tu vystupovali aj s takou partiou, pri večeri sme hrávali, tu bolo taká krčma fajnová a tak. No a tak teraz to mám také nostalgické chvíľky, tak sem chodím hrávať, tak vždy v pátok o 12:00 sem dojdem, tu zabrnkám volačo a tak, to je dobre teraz. Hudba je dobrá. Nemyslíš, keď dáš ťa hladím mokrou rukou, skúša sa iba cukor okola, je tlakování. Pán Svetozár, aký je váš najväčší sen? Viete čo, cháni, ja ešte by som chcel, kým budem tu na tom svete, sa ísť pozrieť k moru niekedy.
slanú vodu ochutnať, písok na nohách. To by sa mi páčilo, to by bolo pekné. Všichni sú v Mexiku. Emotívny príbeh pána Svetozára nás chytil za srdce natoľko, že sme sa mu rozhodli jeho túžbu splniť. Spojili sme sily so spoločnosťou Trnávka Tour a poslali ho na vysnívanú dovolenku k moru. La mer qu'on voit danser le long des golfes clairs a des reflets d'argent. La mer, des reflets changeants sous la pluie. La mer au ciel d'été confond ses blancs moutons avec les anges si purs. La mer, bergère d'azur infinie. Voyez, près des étangs, ces grands roseaux mouillés. Voyez, ces oiseaux blancs et ces maisons rouillées. La mer, les aberrations.